Slečna Marcelka, teraz tam máte implantáty o velikosti 400 ml. To je také slušné pomelo. Keby som vám dal velikost 500 KI, 500, to už hraničí s cukrovým melónom. A máte je väčšie, moje pedikérka hovorila, že má 550. A vy čo chcete, dyňu? Ja mám na výber naozaj zo širokej palety, ale vo vašom prípade by som naozaj do väčších nešiel. No to akože prečo? No lebo by to nesedelo proporčne s vašou postavou. A veď potom k tomu dorobím aj zádok. Ozaj, ani viete to urobiť naraz. Slečna Marcelka, prosím vás, rozmýšľajte, ako by ste spali. Ležali na posteli, keby som vás rozpáral spredu aj zo zadu. Na boku. Postupne. Dobre, postupne. Najprv si dáme vitamínky v podobe melónu a potom sa dohodneme na ďalšej návšteve môjho zelovocu, lebo teraz vám konkrétny dátum povedať neviem, ako vidíte, je to so mnou tento mesiac komplikované. Prosím vás, zavolajte si o ďalší termín, dobre? Tak dobre, pán doktor. Ďakujem. Máte za čo. Dovidenia. Dovidenia. Ale ty čo robíš? Čo ťa kráva žula? No, prestaň. Čo hovoríš na Marcelku? Čo? Kto je tu Marcelka? No, ale taká má rada ovocie. Aha. No. Viem, kde býva. A dala mi aj číslo. Už ti dala mobilné číslo? Nie, iba rodné. Aha. Ale ty nevyzeráš, že by ta kráva žula, ty vyzeráš, ako keby po tebe prebehlo stádo. Áno, ozvala sa mi sedmička. No, my God, tak toto nám chýba. No, ty vieš veľmi dobre, čo to znamená. Áno, ja viem, čo to znamená. No. Stane sa katastrofa. Presne.